pár čriepkov z môjho nielen fotografického života. Prvý fotografický aparát mi kúpil otec, keď som mal asi 8 rokov. Bolo to také 2-minútové nič, volal sa Futurit, ale na podiv dala sa s tým spraviť fotografia, samozrejme, že je veľmi nízkej kvality. Postúpil som na úrovni, keď som slúbil po krstnom otcovi nechový aparát značky Voigtlander. No a ten mi vydržal pár rokov a týmto aparátom som už spravil pomerne slušné fotografie. Počas gymnáziálnych štúdií som sa snažil zúčastňovať tzv. Ľudovej umeleckej tvorivosti, vtedy sa to tak volalo. A posielal som tam fotografie tiež, dá sa povedať, s určitými úspechmi. Ale zásadným prelomom v mojej fotografickej činnosti a tvorbe bol Liberec. V roku 1970, vy starší sa určite pamätáte, bolo veľké zemetrasenie v Peru. Bola tam expedícia českých horolezcov 13 a medzi nimi bol aj vynikajúci horolezec a fotograf český Vilém Hekel. Liberčania a Liberský fotoklub sa podujali na to, aby na jeho počesť každoročne od toho dátumu usporiadovali výstavy a súťaže. Ja som uslúbil, že 3 moje vysokohorské, vtedy ešte čierno-biele fotografie by mohli uspieť, tak som poslal tieto 3 fotografie do tejto súťaže a dostal som za ne české uznanie. Toto ma nesmierne povzbudilo a začal som sa okrem praxe trošku venovať aj teórii fotografie. Vážení hostia, milé dámy, milí páni, prajem vám všetkým príjemný dobrý deň. Srdečne vás vítam na vernisáži výstavy autora Rastislava Bera s názvom Dvíham oči k horám. Už samotný názov nás inšpiruje k tomu, aby sme pozdvihli oči a preniesli svoj pohľad od každodenných vecí k vznešenejším. Teraz poprosím o pár slov zástupkyňu správcu zámku, doktorku Máriu Ťavodovú. Ďakujem Miške za slovo. Chcela by som vás privítať v priestoroch Slovenskej národnej galérie na Zvolenskom zámku. Slovenská národná galéria popri svojich vlastných kurátorských výstavách a expozíciách stálych starého umenia dáva priestor aj rôznym iným umelcom, aby mohli vystavovať v našich priestoroch. A ja som veľmi rada, že túto letnú sezónu 2010 tu môžeme privítať pána Bera a jeho fotografie. No a chcela by som jemu, ale vlastne aj nám popriať veľa spokojných návštevníkov. Takže ďakujem pekne a cíte sa tu všetci u nás veľmi dobre. Ďakujeme. Teraz by som rada privítala kurátora výstavy, pána Ladislava Pauleho. Dámy a páni, milí priatelia, dovolte, aby som sa vám prihovoril pár slovami pri príležitosti vernisáže výstavy môjho dlhoročného priateľa Rastislava Beru.
Súčasne by som sa chcel ospravedlniť, že budem nazerať do ťaháka. Nerobím tak často, ale je to tak vážna záležitosť, že nerad by som bol nepresný. Rastislav Bero vstúpil do slovenskej fotografie, dneska už môžem povedať, že to bolo v minulom storočí, ale aby som bol presnejší, niekedy pred 35 rokmi. Podotýkam však, že už vtedy nebol začiatočníkom, ale bol vyzretý autor, ktorý hneď od prvého predstavenia sa na výstavách Neslovensko krásanie alebo Ružomberského medzinárodného salónu Fotofórum zaujal vynikajúcou krajinárskú fotografiu. Po vysokohorskej fotografii, ktorá sama o sebe je dosť dramatická, sa snažil nájsť rytmus a poriadok, teda potlačiť to, čo v prírode bolo jasné. Vysokohorské prostredie nebolo predurčené pre fotografie pokojného ladenia a preto prechádza fotografiám, ktoré mali zúženú tonalitu alebo zúženú farebnú škálu. Od začiatku fotografoval totiž aj vo farbe. Boli to často fotografie na hranici dňa a noci, z ktorých mnohé pripomínali tie, ktoré vidíme dnes. Fotografie, ktoré boli založené na hre svetiel s prirodzeným posunom farebnosti, aj keď len na mála z Berových fotografií bolo vidno človeka. Prítomnosť človeka vždycky bola jasná, ten krajine vtlačil potlačok svojich prstov, potlačok svojej činnosti. Vtlačil krajine pečať neopakovateľnosti, ktorú ako autor musí rovnako neopakovateľný poňatý práce so svetlom a textúrou krajinných plánov. Fotografov krajinárov sme zvykli nazývať, sme považovali za ľudí pohybujúcich sa na hraniciach medzi turistikou a umením. Neskôr sme im zvykli hovoriť, že sú to baladopisci, pretože krajinárska fotografia sa stávala skôr baladou o skorom vstávaní a samotárskom hľadaní nevšetných záberov, a to aj na dobre známych miestach. Rastio Bero nám však aj túto krajinárskú fotografiu posunul do roviny, ktoré okrem dôverného poznania známych zákutí a zákonitosti práce so svetlom na zviditeľňovaní pre mnohých neviditeľného je potrebné mať aj kus srdca. Ak poviem k slovenskej krajine, tak sa nebudem mýliť, pretože tých fotografií zo zahraničia asi veľa nebude. Mnohé z tých pohľadov, ktoré u nich nedlho alebo niektorí, ktoré ste už videli, sú známe. Ale je len málo takých jedinečných fotografií a súčasne aj neopakovateľných, akými sú práve tieto fotografie, ktoré uvidíte. Mnohé z nich sú pohľadní, povedal by som, z iného sveta. Ten je nedostupný pre tých, ktorí síce skoro vstávajú, ale sa náhľa na 6 alebo 7 do práce. A po obede presne opačným smerom unavený domov. Mnohé z nich sú nedostupné pre tých, ktorí sedia v aute a vysokou rýchlosťou uháňajú popod Vysoké Tatry alebo okolo iných zákutí na Slovensku a nemajú čas zastať a vystúpiť. Ale on mal zjavne čas a bol vo vhodnom čase na správnom mieste a tieto nám aj sprístupil. Na tomto mieste by som však chcel pripomenúť, že 2 dní pred otvorením jeho výstavy, 2 dní po otvorení jeho výstavy v 2004 roku po Vysokých Tatrách bola veterná smršť, a ktorá mnohé z týchto pohľadov, ktoré boli pre nás dovtedy neviditeľné, odhalila. Takže dneska vidíte Tatry tak, ako by ste ich nevideli, alebo aspoň niektoré pohľady, ako by ste ich nevideli a nemohli vidieť pred 2004 rokom. A možno zase o 50 rokov to bude opäť neviditeľné. Ale to sú už tie zmeny v čase a takéto pohľady, niektoré za 10, niektoré za 20, za 50 rokov zaniknú.
pohľadmi vysokohorskú krajinu nedokumentuje, ale ju vysvetľuje. Na vysvetľovanie používa fotografické výrazové tvaroslovie, svetlo, štruktúru, ale aj čas a priestor. Z mnohých fotografických obrazov človek pociťuje radosť, ale súčasne aj svoju malosť. Veľkolepé priestory krajinných plánov posunuté pod majestátnu oblohu evokujú v nás pominuteľnosť nášho pôsobenia na tomto prekrásnom fliačku zeme, ktorý máme na pár rokov z hľadiska večnosti prenajatý. V porovnaní s vami som dneska vo výhode. Mnohé fotografie som videl už skôr, pokochal som sa a potešil si raz tých diel. Mám nádej, že aj vy prežijete krásne chvíle na tejto výstave, aké som ja prežil pred 2 týždňami. A to, čo nemám na papieri, ešte jednu vetu naviac. Pred niekoľkými rokmi, keď som sa prihováral pri otváraní poslednej výstavy, som spomenul na konci, že Bero nás už s ničím nemôže prekvapiť. Tie fotografie sú vždy vynikajúce. Ale som sa presvedčil, že nás môže prekvapiť. Opäť sú nové, také, aké ste od neho ešte nevideli. Prajem vám príjemný začiatok.